Dobrý deň, vážení diváci. Po letnej prestávke nám opäť prišla jeseň a my sa znovu vidíme. Semester je už v plnom prúde a prinášame vám nové reportáže. Vítam vás pri sledovaní. Dnes uvidíte. Majstrovský úspech Petra Sagana vnímajú aj na pôde univerzity. 2. október patril Svetovému dňu úsmevu. Mediálne centrum Katolíckej univerzity hľadalo nových ľudí do svojho kolektívu. Posilňuje imunitu, je zadarmo a pomáha odburávať stres. Aj to sú hlavné benefity jedného z najčastejších prejavov neverbálnej komunikácie – úsmevu. Pokiaľ sa radi usmievate, 1. októbrový piatok bol na to doslova ako stvorený. Tento deň sa totiž po celom svete oslavoval ako Svetový deň úsmevu. Úsmev je pre človeka prirodzený už od 2. mesiaca života. Deti v predškolskom veku sa zasmejú v priemere 400 krát denne, zatiaľ čo dospelí zdvihnú kútiky už len 13 krát za deň. Od detí by si teda mali brať príklad, pretože úsmev prináša so sebou hneď niekoľko pozitív. Je takým jednoduchým nástrojom na to, ako niekoho povzbudiť, ako uvoľniť nejakú atmosféru alebo napätie, alebo len jednoducho poďakovať. Najväčší benefit je z toho, že môžeme iným odkomunikovať také dobré veci, to, že sa máme dobré, že chceme, aby sa oni mali dobre. Úsmev nie je vôbec náročný. Kým pri mračení musí človek zapojiť 43 tvárových svalov, na úsmev mu stačí len 17. Rovnako tak nie je náročný ani na dôvody, pre ktoré vzniká. Tých je naozaj viac než dosť. Určite je to radosť mojich detí, keď vidím teda, že sú šťastné, že ich niečo rozveselilo. Komunikácia so študentmi alebo bežná komunikácia doma s manželkou, prípadne niečo veselé, keď si človek pozrie. Keby niekto behal po škole a každého len tak objal, myslím, že to zlepší náladu hocikomu. V tom, čo vyčaruje na tvári úsmev, majú jasno aj tí najmenší. Keď som smela, keď sa Ríško narodil, som bola šťastná. Keď púšťame šarkany, keď som na výlete, keď mám pri sebe moju figurku, keď sme spolu. Úsmev, jeho každé dieťa, nebudome dieťa hneď. Úsmev, len si voľne vieta, detských tvárach na spamäť. Za Svetový deň úsmevu vďačíme Harveymu Bellovi. Vďaka nemu sa posolstvo šíri už od roku 1999 spolu s odkazom Vykonaj milý skutok a pomôž aspoň jednému človeku k úsmevu. Pre televíziu Unika, Mária Badačová. Členovia Pulz Rádia sa rozhodli nájsť nových, šikovných, komunikatívnych študentov, ktorí by svojou prácou obohatili univerzitné rádio. Konkurzom prešli len tí najlepší. Ich hlasy budete môcť počuť už v najbližších dňoch. Študenti Katolíckej univerzity mali možnosť stať sa novými členmi univerzitného Pulz Rádia. Svoj talent a nadšenie pre rozhlasové vysielanie mohli predviesť na konkurze v priestoroch mediálneho centra Univerzitnej knižnice Katolíckej univerzity v Ružomberku. Kvality a motivácie vyše 20 uchádzačov hodnotila porota zložená z členov Pulz Rádia. Tá posudzovala niekoľko hlavných kritérií, ktoré museli uchádzači splniť, aby sa stali aktívnymi členmi univerzitného rádia. Hodnotili sme jazykový prejav, slovnú zásobu a taký celkový dojem, ako na nás pôsobí, možno aj to charizmou. A aké skúsenosti si priniesol tento konkurs? Motivácie samotných študentov, ktorí sa rozhodli zúčastniť sa konkurzu do Pulz Rádia, boli rôzne. Môj kamarát Dobrý tu už dosť dlho pracuje, robí tú kariéru pri technike, tak mi povedal, aby som prišiel za ním. Každý správny žurnalista by mal byť širokospektrálny a keďže mám dostatok voľného času, rozhodol som sa istý čas venovať aj týmto aktivitám. Som študentkou psychológie a vo svojej budúcej profesii by som možno chcela nejako spojiť terapiu s rádiom. Sklamaní nemusia byť ani tí študenti, ktorí sa o konkurze dozvedeli neskoro, prípadne o ňom nevedeli. Môže sa opäť v letnom semestri zorganizovať ďalší a opäť by sme si preskúšali a možno nejako naplnili naše rady. Pozície moderátorov, redaktorov, grafikov a vysielacích technikov sú obohatené o nových členov, no šanca dostať sa do kolektívu Pulz Rádia je aktuálna aj počas roka. Pre televíziu Unika, Mária Gajdárová. Pri informovanosti ľudí prostredníctvom univerzitných médií ešte ostaneme. Okrem Pulz Rádia sa konkurzom rozšírili počty ľudí aj v televízii Unika. Žurnalistický svet Katolíckej univerzity otvoril svoje dvere novým uchádzačom. Úspešní absolventi konkurzu nadobudnú skúsenosti s kamerami, nahrávacími zariadeniami, budú môcť pracovať v strihacích programoch, ale aj moderovať relácie.
Ja osobne očakávam od nových ľudí v kolektíve televízie hlavne to, aby ich tá práca bavila a aby sa snažili, lebo to je ako prvoradé pre mňa. Keď sa budú snažiť, sa dokážu aj niečo naučiť. Záujemcovia svoje získané zručnosti nevyužijú len v školskom prostredí. Televízia Unika už nespolupracuje s krajskou televíziou Severka, čo je pre nich prísľub do budúceho pracovného života. Máme vlastne ako žurnalisti zameraní na televíziu a teda očakávam od toho také zasvetenie do tejto oblasti televíznej. Mám rada tie všelijaké reportáže, tak čo sa vlastne tomu chcem aj v budúcnosti venovať. Chcem sa zdokonaliť v technikách, v televízii a verím, že táto skúsenosť mi pomôže dostať sa niekde vyššie, napríklad do RTVS. Konkurs do televízie sa konal hneď na začiatku semestra. Komisia si vyberala uchádzačov prostredníctvom pohovoru, kde čítali text čítačky, improvizovali a taktiež reagovali na súčasné problémy. Dobrý deň, vítajte pri ďalšom vydaní televíznych novín Katolíckej univerzity. Ich dnešnou hlavnou témou je prijatie nových členov do mediálneho sveta televízie Unika. Študentov čaká v zimnom semestri 13 školských týždňov. Počas nich sa vám novovybraný štáb televízie Unika, obohatený o 8 uchádzačov, bude snažiť prinášať nové informácie. Pre televíziu Unika Andrea Bašistová. Slovensko dosiahlo zásluhou Petra Sagana historicky najväčší úspech v cestnej cyklistike. Na nedávno skončených majstrovstvách sveta v americkom Richmonde získal zlatú medailu v pretekoch elít. Obrovskú radosť víťazstva pocítili aj študenti Katolíckej univerzity. Už to nie je len cyklista. Zo žilinského rodáka Petra Sagana sa postupne stáva vzor pre mnohých mladých ľudí. Aj študenti našej univerzity vedia, kto je to Terminátor či Forrest Gump na bicykli. Je to perfektné, že vyhral a tým pádom vlastne nás aj nejak prezentuje ako Slovensko, čo som veľmi vďačná a dúfam, že sa mu teda bude veľmi dariť aj naďalej. Tak asi v ktoromkoľvek športe takýto veľký úspech, ako je víťazstvo v majstrovstvách sveta, je veľká vec a vnímam to hlavne asi ako takú dobrú reprezentáciu Slovenska, možno aj v tom všetkom, čo sa teraz deje, tí migranti, takže je to dobré, keď o Slovensku sa vedia aj takéto pekné a veľké veci. Myslím si, že nám urobil veľmi dobrú reklamu a že dobre reprezentoval Slovensko. Petra vnímam hlavne dlhšiu dobu kvôli Tour de France, ale teraz posledne, ako vyhral majstrovstva sveta v cyklistike, tak si myslím, že je to veľmi dobrý obraz o Slovensku. Tie posledné metre ukázali vlastne aj takú jeho veľkú výpätosť, lebo všetci, čo sme to sledovali a bolo to do toho vršku, tak sme tak preratávali, či to stihne alebo nie a držali sme mu, myslím, že všetci na Slovensku palce. To the finish line, what a win! Peter Sagan is the world champion! Víťazstvo na cyklistickom mundiále intenzívne prežíval aj PR manažer aktuálneho držiteľa duhového dresu Jozef Korbel. A myslím si, že ako celé Slovensko v podstate bolo na nohách a každý kričal a vlastne pomáhal mu v tých posledných metroch, aby ho nepohltil ten blížiaci sa pelotón, aby vydržal, aby mu sily zostali, aby nestúhol. Vo veku 25 rokov dosiahol vrchol, o ktorý sa pokúšajú mnohí cyklisti celú kariéru márne. Čo od neho teda ešte môžeme očakávať? Peter je v prvom rade nevyspytateľný človek a jeho hranice neviem, pokiaľ budú siahať, pretože je to jeden víťazný typ človeka a športovca, ktorých sa rodí, ja som to povedal možno raz za storočie a buďme radi, že máme takto slovenské športovce. Peter Sagan je skrátka fenomén. Jeho fanúšikovia veria, že zlato z Richmondu nebol jeho posledným úspechom. Pre televíziu Unika Juraj Pivarčík. Z dnešného vydania televíznych novín je to od nás všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a uvidíme sa na budúce. Dovidenia.